Toto, aha, jak by sa mi to hodilo. Že? Počúvaj, už aj nejaká dobytá, počúvaj. No, trošku. Čože si s ňou robil? Tak, Čo? ťažké boli oslavy a... Hej? Čo ste vlastne oslavovali? To ma zaujímalo. V rámci možností, no ako No sa toto dá. tu neplatí, v rámci možností takéto odpovede tu nepríjmame. Tak naposledy to bolo dávno, 20 rokov dozadu a... No to si ešte nosil plienky. To som nosil ešte plienky, ale videl som tie zabery a tak som si povedal, že sme dokázali aj my niečo také, čiže... No, A teraz sú znova 2, 3, 4-roční pálkovia, ktorí si budú tie zábery ďalších 20. Že to je fantázia, vieš? Že ďalších 20 rokov toto sa bude v televízii. Ja by som mohol byť jeho tatko. Ty v 17 chceš mať dieťa, však sa Však sú preber. aj takí, no nechcem mať. No tak potom. No, ale hovorím, že nevšímaj bolo si by ho. to možné. Akože... Bolo by doma bronz? No a čuduj sa svete, sme naspäť. Áno, naša druhá sezóna začína. To si Toto je nezačal Boris pozitívne. Valábik. Čuduj sa svete. Ale nie. Ja sa teším. No Tešíš sa, áno, že ale sme tak naspäť? nečudujme sa. Však dobre sme vedeli, že budeme naspäť, tak si chcel povedať. No ale možno naši diváci sa čudovali. Alebo čudujú? Nie. Vy ste nás chceli naspäť, že? Áno, áno. Sme tu. A medzi tým sa stalo, No nie je lepšie začať túto našu novú sezónu tým, že sme vyhrali bronz. vďaka nám, lebo obidvaja sme boli pri tom, Áno. sme vyhrali bronz. Ty si bol divák Priamo na štadióne. priamo na štadióne a To pokazil. ja som to pokazil. Áno, lebo sme kľudne mohli hrať finále, ak by si ty nebol prišiel do štúdia. Chalani hrali 4 zápasy po sebe vyhrali, potom príde Majko do štúdia hokejového, RTVS. Čo sa stalo, Marián? Tvoj prvý vstup, tvoj prvý dotyk s hokejom priamy na olympiáde v Pekingu. Čo sa stalo? Tak ja si myslím, že nebolo bolo- nejakou mojou zásluhou, ale dobre. Keď ťa to uspokojí, tak môže tak byť. To nie, áno, ale kvôli hľadáme mne. príčiny. Áno, v kvôli semifinále. mne. To chlapci posrali filmy, hej. Tak to dnešný host. Som zvedavý. Toto zopakuješ, dobre? Ale nie, samozrejme. Poďme si pozrieť aj video, ako sa naši chalani tešili z toho obrovského úspechu, Pre lebo nás. tým, aj keď prehrali v Takže semifinále, nie tak sú až napriek také tomu agresívni. si užili po víťaznom poslednom zápase takéto zaslúžené oslavy. No a toto mňa teší na tom najviac, to ja som to spomínal aj počas toho prenosu, že toto sú závery, ktoré budeme vidieť ďalších 20 rokov. Od roku 2002, keď sme sa bavili o najväčšom úspechu slovenského hokeja, vyhrali sme zlaté medaily na majstrovstvá sveta, tak teraz toto. Že tí chalani si ozaj vybudovali nesmrteľnosť. Áno, a toto si budú takisto pamätať do konca života a viacerých sa pýtali, že na čo sa najviac tešia, keď prídu domov a väčšina z nich teda povedala, ak nie všetci, že na to námestie. A to je kto Prvé ten námestie. chalan z toho 87 minút? Kto to bol? Kto? 87 tam tak hádzala volač. No o ňom sa budeme za chvíľočku baviť. Aha, dobre. Ten za chvíľočku bude, ako sa hovorí, naživo niekde medzi nami. Niekde tu. Ale ja si myslím, že toto bolo úžasné a bolo vidno, že tí ľudia naozaj pozerali ten hokej, sledovali a držali palce našim chalanom a sa to odzrkadlilo takisto na námestí. Tak neviem odhadom, koľko ľudí tam mohlo byť, ale to námestie bolo plné. Takže A bola krásny, zima, ten našťastie. Trenčín vyzerá naozaj nádherne. Kto by prišiel do Trenčína, prosím ťa? Reálne si Prečo? predstav, že by sa snažili toto dať do Trenčína. Že poďme podporiť aj tie zaostalejšie oblasti na Slovensku. Dáme to trebárs, čo ja viem, do Trenčína. No prečo nie? No, nie. Myslím si, že v Bratislave to bolo dobré, ale viem, že sa ťa to veľa ľudí pýtalo. Ty si zažil súboj o tretie miesto. Nedopadol takto dobre. Aké si mal pocity ty, keď si to povedzme pred tým olympijským bronzom, alebo pred tým zápasom o olympijský bronz, v podstate opäť si ho robil z hokejového štúdia. Mal si nejaké déjà vu? Nejaké spojenie sa mi tam vynáralo v hlave, ale tešil som sa veľmi, keď chalani získali ten bronz, lebo bolo to ako keby... Som to prežíval s nimi, ako keby nás vykúpili, tých chalanov, čo sme boli vo Vancouveri a nepodarilo sa nám to, tak bolo to veľmi príjemné, že chalani dostali tú bronzovú medailu na krk a hovorím, prežíval som to s nimi ako keby
to za nás urobili oni. Inak to je pravda, takto som sa na to nikdy nepozrel, ale áno, že vykúpili, to je dobré slovo, lebo teraz už sa nikdy nebude hovoriť, že boli sme tak blízko k bronzovej medaile na olympijských. No konečne už to nebudú spomínať, ten Vancouver, vieš. No okrem mňa, ja ti to budem pripomínať stále, jasné, pretože si zlyhal, kde náš ďalší hosť uspel. No, a poďme si ho predstaviť teda. Na korčuliach stál prvýkrát už ako dvojročný, to fakt? Tipujeme, že v 6 už musel šoférovať auto. Hokejovo vyrastal v klube, ktorý má do KHL najbližšie, teda geograficky v Michalovciach. V našom týme patril k najväčším pracantom, pravda? Čo je dosť paradoxné, keďže správu o svojej nominácii na olympiádu prespal. A to sa spýtame. Áno. Talentovaný mladý útočník, hviezda extraligových Michaloviec a najnovšie aj majiteľ bronzovej olympijskej medaily Pavol Regenda. Pali, kde si? Vítaj. Vítaj u nás. Najvzácnejšia vec. Ahoj, čau. S Palom. Čo si to donesol? Cigary nejaké? Inak vyzerá to tak, že... No ukáž, otvor to hneď, toto. Že jak to vyzerá. Wow. Daj, môžem prvý? Ja som starší. No dobre, mal si k tomu bližšie, možno... Pozrite sa na to. Toto, aha, jak by sa mi to hodilo. Že? No, trošku starý na to, ale... Pozri, ale pozri, dobre začal, a to sme ho chceli šetriť, ale týmto pádom ho vôbec nebudeme šetriť. Naozaj krásny kus. Počúvaj, už aj nejaká dobytá, počúvaj. No, trošku. A čože si s ňou robil? Tak... Čo? Ťažké boli oslavy a... Hej? Kde skončila všade? Pravde ani neviem, ale tak... Šírave nedúfam. Ale ozaj je dobytá. Že? Čo to? Takto ti ju dali už? No, trošku bola poničená, keď si dostala, nie? Takto dobytí ste boli aj vy, predpokladám. No a dal som to našim gustodom, čiže možno aj oni mi tam niečo urobili, čiže... No a keď si hovoril o tých oslavách, tak začnime tým, ako ste vlastne oslavovali. To ma zaujímalo. Tak v rámci možností, no ako no sa toto dá... tu neplatí, v rámci možností takéto odpovede tu nepríjmame. Tak keďže bola korona, tak nemohli sme ísť za nikam niekde do mesta alebo tak, ale tak chalani sme sa, ako povedal Jaroslavko, keď sme si sadli na izbu a dobre sme sa porozprávali, čiže... Ale nie, tak dali sme si niečo, aj trošku sme si pripili a tak hlavne, že sme boli spolu, že sme si mohli už konečne vydýchnuť po tej ťažkej olympiáde a bola taká úľava, také pekné, že sme si to mohli užiť na konci aj s medailou. Ale spomínal si, preto som na to narážal, lebo sme sa bavili o tom tíme, že ako bol reálne dobitý aj pred tým zápasom o bronz, tak bežný človek príde do kabíny, čo by tam videl, ľad, opaskované triesla a podobné veci, predpokladám, že tak, to už bolo. No určite aj veľa chalanov mali aj určite zdravotné problémy, keďže fakt bolo toho veľa, aj ja som si musel tejpovať spodný chrbát, lebo už tie priťahovače, ten spodný chrbát, to už bolo na toho veľa, čiže každý jeden z nás mal niečo potejpované, čiže už sme to prežívali po zápasoch, hneď sme šli na regeneráciu, či už masáže, tie také masážne nohavice a tieto veci, čiže robili sme preto maximum a myslím si, že sa nám to podarilo, ako sa dalo, ale fakt bolo toho fakt veľa, ešte stále nie som oddychnutý a to už som doma týždeň a pol, alebo nejak tak, alebo tak 2, čiže... A po čom si nie je oddychnutý? Po tej olympiáde alebo po tých oslavách? Teba to láka k tým oslavám. Asi jetlag, no, by som povedal. Stále jetlag. Vy ste museli byť určite unavení po tom lete, ale keď ste prišli na to námestie, tak vám to muselo dodať takú inekciu a energiu, že ste vlastne s tými fanúšikmi to zdieľali, ten úspech. Tak určite sme boli unavení, aj tá cesta dlhá, sme leteli fakt, že veľmi veľa, mali sme dlhé medzipristátie, ale tak prišli sme do Bratislavy, mali sme tam stretnutie na štadióne a dali sme si večeru spoločnú, ale všetci sme sa fakt tešili a ako sme šli tým mestom po tých uliciach, tak fakt tí fanúšikovia nám dali takú energiu, že som zabudol na celú únavu a fakt tento moment, čo sme mali, som si neskutočne užil, lebo fakt naposledy to bolo dávno, 20 rokov dozadu a... To si ešte nosil plienky. To som nosil ešte plienky, ale videl som tie zabery a tak som si povedal, že sme dokázali aj my niečo také, čiže... A teraz sú znova 2, 3, 4-roční pálkovia, ktorí si budú tie zábery ďalších 20. Že to je fantázia, vieš? Že ďalších 20 rokov toto sa bude v televízii. Ale poďme späť, lebo už Mariana to strašne k tým oslavám. Čo? Teda, no aj ja som hovoril hneď po tom zápase, že do tohto momentu som im nezávidel nič. Ale teraz tie oslavy, tak to by som si s nimi užil. Ale
nezačalo to tak, ako sa to skončilo, samozrejme. Prvé 2 zápasy, mali ste tam tímový meeting, priletel Miro Šatan. Aká bola atmosféra v kabíne a možno čo bolo povedané, čo môžeš vytiahnuť na tom tímovom meetingu? Kto bol ten najverbálnejší, najhlasnejší líder toho tímu? Tak určite bol líder Hrivo. To je samozrejme Cehlo a títo starší chalani. Sadli sme si, povedali sme si, že predsa sme tu prišli kvôli niečomu za nejakým cieľom. Neprišli sme si to len nejako odohrať, ale ako hovorím, aj tie začiatky neboli pre nás ľahké, keďže aj tí chalani, čo boli v KHL a v týchto ligách, tak oni mali dlhšiu pauzu. A myslím si, že od toho zápasu ešte aj sme sa smiali, že keď prišiel pán Šatan, tak sme hovorili, že nech príde, že mohol prísť skôr, že by sme začali vyhrávať. Ale tak, nie, tak myslím si, že sme si sadli a fakt povedali sme si nejaké slova. Každý má nejakú rolu v tíme a to myslím si, že sme každý sa podriadili mužstvu a robili sme všetko preto a myslím si, že aj preto sme dosiahli ten úspech, lebo každý išiel za jedným cieľom a robil všetko pre tým. Čiže len tak, aby sme to vysvetlili teda divákom, tak to neboli odborné veci, ktoré ste si tam vychalani medzi sebou. To nebolo, že ste si robili taktiku, to nebolo, že ste si hovorili, ako máte hrať na presielke o Slovenke. To bolo reálne to, že aby ste sa namotivovali. Tak ja si myslím, že každý z nás asi vie hrať hokej v takejto fáze a myslím si, že je to hlavne o hlavách, že proste aj každý je fyzicky pripravený, každý má ten fyzický fond, ale ako hovorím, tá hlava je na prvom mieste. Myslím si, že to zohráva veľkú úlohu a to sme si hlavne povedali, že to musíme si zapísať do hlavy, musíme preto urobiť všetko a myslím si, že sme začali to plniť a taktiku určoval tréner. Myslím si, že taktiku sme mali fakt, že dobrú. Myslím si, že každého supera sme či prestrelali, hrali sme aktívny hokej. Myslím si, že bolo to aj zaujímavé pozerať doma. Čiže tam si myslím, že nie je správne chalani, že by sme menili nejaké taktiky, ako hovorím, fakt bolo to o tej hlave hlavne. My už sme sa bavili vlastne v zákulisí o tom trénerovi Craigovi Ramseym. Vyzeral, že úprimne, že ste ho mali radi. Tam aj taká profesionalita, bolo cítiť z neho, že naopak on vám verí, on vás má rád a proste chce, aby ste vy boli úspešní. Takže ako možno ten vzťah, ty by si popísal jeho a vás? Tak ja tak aspoň tak poviem, že rodičia, doma rodina sa ma stále pýtala, že aký je ten tréner, že ako pôsobí, aký je v šatni a tak. A ja som povedal, že na mňa pôsobí, ako keby to bol nejaký môj detko, hej. Že... Však pozri, ukazuje na teba. Toto je môj vnuk! Toto je môj vnuk! Ja ho tam chcem, daj ho tam, toho vlasatého. Že ako by to bol detko, fakt bol to super človek, super osobnosť a myslím si, že ako si to povedal, každý chcel, že by sme hrali dobre, že by sme hrali proste naplno a bol to taký motivátor, proste vedel nám motivovať ten tým a fakt takého trénera som ešte nezažil a som veľmi rád, že som pod ním mohol hrať a akože fakt to bol profesionál neskutočný, čiže... Mňa zaujíma, lebo keď sa na ňo pozrieš, na toho Craiga, tak z neho ide fakt také dobro. A neviem si ho predstaviť zvýšiť hlas alebo kričať na vás. Bola taká situácia, že by vyložene sa vytočil a navrela mu žila, ako sa hovorí, a išiel do vás? Bolo to posledný zápas, keď sme hrali so Švédmi, mali sme tam nejaké také chybičky, ktoré sme nerobili celý turnaj a potom sme to začali robiť, tak dvakrát zvýšil hlas. Hej? A to bolo tak, že ešte potom, ako skončil zápas, tak sa nám ešte ospravedlňoval, že nechcel, áno, že tak on je proste taký, že on to povie s ľudom, proste myslím si, že každý ho chalan rešpektoval na 200%, čiže on nemusí ani zvýšiť hlas, aby sme ho počúvali, aby mal tú autoritu, čiže ale potom dvakrát zvýšil hlas a to bolo ten posledný zápas, ale potom sa ešte ospravedlňoval, čiže... No a vy ste museli byť z toho taký pav trošku, že... A možno to bolo cieľom, podľa mňa, vieš? No je to možné, ale vieš, chalani to nevedeli, vieš, že proste... Museli ste z toho zostať taký šokovaní, že by vám možno ani zastruhaný vlas do zadku nikto neobchal? Tak, ja som zvyknutý na to, že tréner kričí, čiže... Ty nemáš moc pre mňa to bolo také, že bol kričí, že ale ako hovorím, no, myslím si, že vedel, každý to tam je prečo a ten tréner fakt to bol motivátor a on tam dal tú taktiku a myslím si, že nebol ani taký dôvod, aby zvyšoval hlas. Poďme sa ešte pobaviť trošku. V tej predvádzačke sme spomenuli, že
že si spal, keď si bol nominovaný. No tak to bolo také, že tak popravde, no nečakal som ani vôbec tú nomináciu, keďže... Úprimne? Vôbec. Vôbec? Tak koľko som premiéru na mužskej reprezentácii som mal 9 mesiacov dozadu, čo sme hrali s Čechmi pred majstrovstvami v Rige. A tam som ani nebol a potom som bol na tých turnároch na nemecký, švajčiarsky pohár a čiže ja som ani popravde nečakal. Myslím si, že boli lepší hráči, ale tak ako vedel som, že som v širšej nominácii, lebo to nám oznamovali, ale nečakal som, že by som bol v tej záverečnej nominácii a určite ma to neskutočne potešilo, ale potom som hovoril, že mohli to aspoň dať vonku po zápase, lebo hneď to vedel aj náš tréner a už som neodohral najlepší zápas, keďže už som to mal aj v hlave a potom som už bol, že myslím na olympiádu a nie na ligu, čiže... Hneď ti to takto dal pocítiť, hej? Tak... Chudák, ty kokos, zobudíš sa, vieš, tešíš sa a takto ti to hneď príjemný ten tréner. To sú tie osobáčiky, no. No a ten gól, ten pocit? Sám povedal, že nešiel si tam dávať góly, vedel si svoju rolu a bol si na ňu hrdý, predpokladám, lebo to je to, čo hráč musí byť, hrdý na tú svoju rolu, ktorú robí. Či brániš, či útočíš, to je jedno. Tak áno, aj pán tréner Remzi mi hovoril celý čas, že mám dobre to vypichovanie pukov a to mám hlavne využívať aj v útočnom pásme. Veľakrát sa mi tam podarilo vybojovať puk, myslím si, že aj o toho ma tam brali, aby som vybojoval tie puky a že by sme to všetko dávali na Slavkovského a ten iba strieľal góly, ale... To asi nebol plán pred turnajom, ale nie? To určite nie, ale... Vy ste ale boli partia s Jurom Slavkovským a títo mladí chalani. S kým si tvoril takú... Tak bolo nás tam aj dosť chalanov, čo sme boli 9-9, čo sme chodili od malička spolu do repre. 9-9. No. Miloš Roman, Kelemen a... Ročník auta, vieš. To je taký, že priemerný voz v Európe a aspoň teda vo východnej. Ja by som mohol byť jeho tatko, 99 ročník. Ja by som mohol byť jeho tatko. Ty aký? 8-2? No, ty si strašne skoro začal a si strašne starý. Takže to by si mohol. V 17 chceš mať dieťa, však sa preber. Však sú aj takí, no nechcem mať. No tak potom. No, ale hovoril, že bolo by to možné. Akože... Bolo by doma bronz? Vyšlo vám to aj na ľade, ale aj mimo ľadu. Poďme sa pozrieť na toto video. Čo zase má z Marian prichystané? Live? Oh no. One time, next time. Lebo sme sa smiali, lebo Kňažo trošku mal, neviem, či ste vedeli, ten záber mal, že je to naživo? Sa trošku zakoksal, čiže... A potom to počúval v kabíne, predpokladám. Hej, určite, akože ja som o tom najprv nevedel a potom mi to chalani ukazovali, čiže sme sa smiali z toho celý čas a... Live? Áno, to One sa time, next Barborky pýtal. To je naživo? Áno. Dobre. No, aj to video, čo chalani dali, tak to smiem doteraz na tom Ďuro Slavkovský a spol, tak to bol extrém tiež, čiže... Ale ja hovorím, super partia, fakt neskutočné a mne to chýbalo už, keď sme šli lietadlom domov, že ideme preč, lebo fakt sme boli 3 týždne spolu, len chalani, fakt, že celý čas spolu, lebo nič iné sa nedalo robiť, čiže... Baby vám nechybali? No tak trošku, ale... Najväčší zabávač, my máme svoje tipy s Bramborom. To by som chcel počuť. No, dobre, tak my ti povieme. Najväčší zabávač v kabíne, koho by si tipoval, Marian? No, malý Libor Hudáček, nie? Jednoznačne. Máme pravdu, alebo... Určite. Hej, ale tak on od prvého dňa, keď sme prišli do Bratislavy, tak to je proste taký stredobod pozornosti a taký hlavný zabávač, všetko hovorí a... Tak vy celkovo ste vtipní ľudia na tom východe, si myslím. No, zo Spiskej to je trošku také iné. To nie je východ, to je východ. Však je východ, ale tak Spiska je... No tak ty si far, ty si úplne ďaleký východ asi. Ja som skoro na Ukrajine, no. No tak, hentých, jak berete tých Spišiakov a tak? Nie, však to sú severania, nie? Vlastne. No, dačo také, ale nie. Ale nie, tak Spišania sú taký špecifický, ale nie. Ale tak je, akože... Ale môžeš, mňa nenávidí celý Trenčín. Pohode, však sa nečudujem. Za každým, keď on je. Ja som veľmi milý na nich, len mi tuto to kazí, pán. No dopovedz, za každým keď čo? Niečo si chcel povedať na... Za každým, keď sa niečo deje s Trenčínom, tak si v tom ty, no. Niečo zlé. Aspoň čo tak. A tam sa deje len zlé. Aha.
Trenčín sa len dobré veci. Nitro len jedna vec, zatiaľ mám ženu. Ty si sa tam udial v Trenčíne, tak ako tam sa môžu diať dobré veci? Ty si sa udial v Trenčíne. Tak Ja som zlý začiatok. najlepšia vec, čo sa ti mohla stať, stretnúť mňa. Chuďátko mesto, pozri, jak je poznačené. Ty si sa stal v Trenčíne a to mesto už za to nemôže. No, kariéra v Michalovciach asi speje ku koncu, že? Asi už áno, no. Ja mám zmluvu do konca tejto sezóny a už riešime niečo iné. A môže aj prezradiť divákom, či? Tak momentálne ešte to vo fáze riešenia a ešte stále ani ja presne neviem, že čo a kde, takže... Aspoň prezradať zahraničie? Zahraničie určite. Určite zahraničie, no. Mal som nejaké aj Česko aj tak, čiže uvidíme, čo to dá. Ale podľa mňa klopu na dvere kluby z NHL, kamarát. To fakt by si sa proste mal na to zamerať, že nemať len ten cieľ niekde tuto v okolí Európy, ale mať ten veľký cieľ, ako sa hovorí. Lebo na to máš. A to sme videli a videli to všetci ľudia. Takže... Dúfam, mladý, 99, počúvaj, však ty máš hokejovú budúcnosť pred sebou. A kde si starý? 22? Ty máš najlepšie roky pred sebou. Najlepšie roky sú 28, 29, 30. Už sú v NHL v takomto. Ale to je jedno. To je jedno. Mladí hráči, koľko mal Zdeno Chara, keď začal hrať vyloženie NHL, okolo 20-ky mal. No, vieš, nehral hneď o začiatku. Ale inak sa spýtam, teda, ak by bola nejaká ponuka a nepríde jednocestný kontrakt, samozrejme, nezavolá ti New York Rangers s tým, že chceme, aby si hral za $5 miliónov v prvej lajne, ale tak ako to drvá väčšina hráčov robí, že najprv tam prídeš na skúšku, ukázať sa, to by si bral pred... tryout, myslíš? Tryout, áno. Pred istým kontraktom niekde v Európe, že chcel by si splniť ten sen napriek tomu, že to nebude ti dané na bronzovej medaile. Určite, no. Myslím si, že každého sen je NHL, čiže myslím si, že by to bola hlúposť neísť a neskúsiť, hej. Však nikdy nevieš, čo sa stane a možno by sa mi podarilo, neviem, o rok, o dva, že by som tam nakoniec bol, hej, ale tak určite, keby je taká možnosť, určite by som veľmi rád išiel. Napriek tomu, že to je neistota, tu je istota, ale toto je sen, ktorý tak myslím si, že keď vás tam zoberú na nejaký tráv, nejaký kemp, tak potom aj tie dvere do Európy sú asi viac otvorené, čiže si myslím, že by to nebolo len také ťažké sa vrátiť. Veľa chalanov ľutovalo, že sa vrátilo z NHL príliš skôr možno do iných líg v Európe za väčšími peniazmi alebo za takou bližšie za domov, za nejakou istotou, ale potom odtiaľto z Európy naspäť je oveľa dlhšia cesta ako z Ameriky do Európy. Čiže ale áno, určite. Ja by som neváhal. To je sen. Určite by to bol áno sen, ale tak ešte trošku stres, trošku obavy, lebo fakt je to zase iný život, hej. Čoho sa bojíš? Ja neviem, tak... Reč vieš? Anglicky? Áno, však samozrejme, však som bol 3 roky preč, ale tak... Výzva, to je že by sa ti tam ľúbilo, modré oky, sympatický, vysoký chalan, počúvaj, že babi by ťa ľúbili. Rešpekt, no tak ja som taký, no, že mám trošku rešpekt niektorými vecami. To je rešpekt, ja to kvitujem. To je rešpekt, áno. To kvitujem, však ideš predsa len, vieš... Do iného sveta, z Michalovec. A ešte z Michaloviec, zober. To je pravda, to ma nenapadlo. Ale nie, každopádne ako, to je dobré, že to je tvoj sen, ako Stano Lobotka hovorí, this is my sen, ale chod si za ním, fakt, lebo na to máš, úprimne. A ty si sa pobil v kariére, akože... Hej? Jedenkrát, no. S kým? Sa mi dá, že Mistelec z Bystrice. Jak si dopadol? Tak jak Brambor, alebo tak jak ja? Počkaj, ako? Ja mám 3 Zle, alebo dobre? 3 bitky a toto je verejné klamstvo, ktoré opakuješ. Jedna rekord. Akože také kladiva ako ty, no ruky nemám, čiže neviem, čo by som povedal, neviem, tak asi tak, že ako dostal, myslím si, že ja som ako nedostal nie jeden úder, ale on dostal, ale stiahol mi dres, čiže neviem, ako sa to bere. No. A dostal, bol aj trošku krvavý, alebo tak? To neviem, to som nevidel už, ale potom sa mi zdá, že Merčiak bol komentátor a povedal, že som prehral akože bitko, potom som s ním písal, že
Marcel, jak to je možné? Že, tak toto, keď som prehral, tak akože, no neviem. A to sa na Slovensku tak berie, ja si nemyslím, že keď sa stiahne dres, lebo tam je taká tie zapínačky na... A vy to nemáte? Máme, ale ja si to nezapýtam, lebo... To musíš, to je v Amerike. NHL, keby toto sa ti stalo, tak... Akože mi stiahnu dres, alebo že mám vyhrnutý dres? By si dostal. 10 minút alebo do konca zápasu by ťa vylúčili za to, že nemáš zapnutý dres. Tak to už sa chystá na tú NHL, ale inak áno, to je dobrá rada. Nevedel, ale... Za toto ma poslali, alebo pán Hartley ma za toto poslal na farmu v jednom kempe, lebo som to nemal zapnuté. Ja som nerátal, že sa budem biť a hneď prvé striedanie Anthony Stewart. A on sa chcel ukázať, že sa ide pobiť samozrejme zase s najväčším hráčom súpera, klasika. A vysunul mi dres a tiež, akože ja som ho potom dostal síce na ľad, ale ja už som to mal prevlečené a to je do konca zápasu trest automaticky. Takže ja som hneď prvé striedanie, jeden z posledných hráčov, ktorého si mohli nechať a takto som sa pripravil o miesto. Neboj sa, do konca kariéry som to mal zapnuté, takže... Mne to trošku aj vadí, lebo mi to keď počujem, tak to trošku ma to ťahá, ale tak už to teraz si budem, no. No, radšej áno. Aj keď vyšla ďalšia bitka, lebo teraz také posledné zápasy sú také vyhrotené. Aspoň ja mám taký pocit, že aj ku mne tí superi, keď sú, tak sú takí, že sú viac, si trošku seknú, trošku dajú krošček a tak. Čiže... Lebo je to motivácia pre nich ťa nejakým spôsobom spomaliť, lebo už asi ťa berú trošku inak ako predtým. Takže, ale aby som sa vrátil k tomu, tak to sa len na Slovensku berie, že keď ti prevlečú dres si prehral. No asi hej, lebo ja som mu písal, že však ako, tak ja myslím, že on dostal trošku, asi 3-krát dostal. Tak a o tom to je, kto dá viac. A Marcelom, ty si spomínal, že si s ním písal a čo? No, on mi povedal, že hej, že asi, že mám pravdu, ale že to tak povedal. Hovorím, no, tak dobre, keď je to na YouTube, Marcel tam je to povedané, že som prehral, no, ale tak... Ale aspoň tebe povedal, že si neprehral, teda, no. No. Tí komentátori inak, to je strašné, to je strašná robota. Čiže, ale bola moja jediná bitka, ale tréner teraz v poslednom zápase mi hovoril, že by som sa mal pobiť, lebo fakt, ako hovorím, bolo vidno na tých superoch, že išli tak do mňa viac. Že už si dovolujú viac. Hej, a ja som taký, že akože som trošku, hrám s emóciami na ľade, že som proste taký, že keď som trošku nervózny alebo trošku taký, že provokatívny, tak tej hrám, viem, že dobre, lebo proste som v tom zápase, ale trošku som sa teraz aj držal tak na úzde, lebo predsa nás bolo málo, mali sme veľa zranení, čiže nechcel som sa pobiť na začiatku, aby som dostal do konca zápasu, čiže... Pre tých superov teba na celý zápas alebo na 5 alebo 10 minút dostať z hry von, to je pre nich víťazstvo, vieš čo myslím, takže to si musíš dávať pozor. Len prihlásim sa, máte koniec sezóny, idete do play-off. V play-off to nechceš robiť, samozrejme, lebo si potrebný hráč pre svoj tím. Koniec sezóny je dobrý čas ukázať na to, že... Rešpekt. Áno, že vybudovať si rešpekt. Ja toho Regendu, vieš čo, no, videl som, ako en toho zmastil, tak ja radšej ho neseknem, lebo tak čo, možno ďalší zápas pre Šovom, keď budeme hrať, tak... Ale a nie, že my nie za každú cenu, že prídeš... Prečo som pobil? Lebo Falábik Gáboríko mi povedal, aby som sa pobil. Nie, ale tak vieme, o čom hovoríme. No. A ja by som to spravil na tvojom mieste. Ne? Jasné. No tak, ty by si len to spravil. Nie len to, ale čo ťa má čo osekávať? Márnosť šedivá, však nejaký rešpekt musia mať na 193 cm, 100 kg, no doma bude sekať uka pod sem. Dobre, ale niekedy to musí proste zobrať a vypustiť z hlavy. Ale určite, však to bude celé play-off, čo bude vypúšťať z hlavy. Ale nie, že teraz prvé striedanie, že tam ho trošku niekto akože, že dobrý zápas za olympiádu, on si bude myslieť, že ho sekol a hodí mu rukavice, vieš. A ten chudák bude vyvalený, vieš. Máme tu rubriku, volá sa Puk pravdy. Ja si túto medailu dám tuto k sebe, lebo vieš, Puk pravdy, to znamená, že na opačnej strane, na spodnej strane tých pukov je napísaná otázka. Zober si ktorýkoľvek puk chceš a prečítaj otázku nahlas, aby aj diváci vedeli, aj my vedeli. Koľko si najviac prehral na PlayStation Van Hale a s akým tímom? Hrávaš? Ani veľmi nie, ja som skôr počítačový. Aha, okej, tak ale ako, tak hráme niekedy, ale... Jakého máš tam... Jaký hráč? Môj najľúbenejší. Ja som sa už vyjadroval, že... Však, ale on nemá 2001. Marian Hossa bol môj niekedy. Marian Hossa? No tak práve. Tak ty si iný štýl. Tak... Ale je, ty si bol strelec, ne? Som strelec. Srandu si robím, to je veľký vzor. No a vtedy som bol taký, že on a aj keď bol v Chicagu, tak v Chicago som mal, ale teraz čo ja viem, teraz asi... Tak máš také číslo zvláštne, ty máš 67 nosíš. 87. Takže
A akože nie je to číslo. také, že by som kvôli Crosbymu, hej, to je... A čo máš? To bolo tak, že ja som hrával s 22, ale minulý rok bol v týme Davičov skôr, čiže bolo obsadené číslo a sme boli vtedy po silke a prišiel za mnou náš manažer, že mám si narýchlo vybrať číslo, lebo idú robiť dresy, hej. No tak prvé, čo ma napadlo, tak neviem, 91 bolo a potom 87, hej. Lebo pekne to vyzerá na drese, no tak som si dal 8-7, ale akože nie je to také, že by som si prirovnával ku Crosbymu, niečo také, hej, čiže... On sa prirovnáva k tebe. No dobre. Poď, ideš ty. Vyber mu puk. Áno, vyber mi puk. Ktorýkoľvek. To všetci robia toto, vieš, z druhej strany vyberajú. Zhučal si niekedy na nejakého, to tam chýba, kto to tam nenapísal? Zhučal si niekedy nejakého, no nezhučal som nejakého. Zhučal si niekedy na nejakého mladého hráča v Amoku? Vedel si sa ospravedlniť? Nejakého, dobre, to je tam je napísané. Nie, To som zvedal. Zhučal si niekedy nejakého hráča. Zhučať niekoho? Áno. Zhučať na niekoho, nie? Nie niekoho. Ale to je blbosť, ja poprosím Zahúčať na niekoho, jazykovedný ústav, aby na sa niekoho, vyjadril, či zhučať niekedy niekoho, zhučať niekoho, že či to je, no to v Nitre takto nerozprávame. No. Tak daj voláko, to znamená, že spoluhráča, ne? Ešte raz to prečítaj, aby všetci ale však všetci vedia. Či si zhúčal niekedy nejakého spoluhráča. Však ja vím. No. Práve, že vôbec, ja som na mladých, bol som pravý opak toho, čo boli moji starí na mňa. Lebo ja som to mal tak, že však to je súčasť tímu a prečo by sme si našich mladých vlastných mali segregovať, že len kvôli tomu, že všetci sme boli tam, kde tí mladí. Ale usmerňoval si ich, alebo tak, nie? Ja si myslím, že na mladých, a oni to aj pohovorili, hlavne teda v juniorke, že si to vážili veľmi. Že si... A ja som si aj ochrana, napríklad išli sme hrať paintball, a samozrejme všetci na mladých, vieš, a v rohu ich tam dostali ich do rohu a všetci, celý tým do nich strieľali. A hovorím, dosť, čo ste sa zblázni. A tam nebolo nikoho, kto by povedal, že nestrieľajte z 3 metrov na 16-ročného, 17-ročného chlapca, vieš, 20-21 roční starí somári. Tak ja som bol presne ten, čo vám šíbešek. Zase odtiaľ potiaľ. Vieš, sranda nech je, nech povysávajú, vyvešajú veci z autobusu, ale nie, že zase si zle budeme robiť. Páči sa, Marian. No, vybavil si niečo niekedy tým, že si za to zaplatil svojim suvenírom? Aha. Dresom či podpísanou hokejkou? Pokuta? Nie? Tak, nie že kúpil, ale vždy za nejakú ochotu alebo za niečo. Nikto si to odo mňa nevypýtal nikdy, ale tie kartičky treba nosiť v aute, podpísané a či už je to niekto, že ti, ja neviem, umie okná na pumpe, alebo či už je to niekto. Tak to je strašné, tam čaká na tú 2-eurovku, vieš, a Braško tam dojde, tu máš. Nie, pozerá, že to je. Ja vždy nosím mince a aj kartičku niekedy dám. Tebe túto otázku klásť nebudeme, Boris. Samozrejme, že nie. Zaujíma ma, vy sa bavíte ako sa volá ten jazyk? Východniarčina? Sem tam, no. Hej? Keď som doma, tak hej, tak babka, rodičia niekedy. Víš, a teraz prečo tak nerozprávaš? Však ja podľa mňa mám taký trošku prizvuk, či? Nemáš. To je Marcel Merčiak. Nemáš taký. Nemá. A má. Mám, A podľa mňa. Marcel je profik, on nie, ale tak on sa naučí tak rozprávať. Akože som tak trošku, že sa snažím normálne rozprávať, ale... No snaž sa normálne rozprávať. No však sa snaží Však celú sa snaží, reláciu. Ale teraz ešte úplne snaž sa úplne. Ale čo Sa od neho nedá. chceš? Ale mne sa východňačina veľmi páči. Áno, je to také... Ja som veľký fanúšik Ale východňačiny. zase keby, že sa začneme rozprávať akože medzi sebou, tak po východňarsky, tak my tak rýchlo tam rozprávame, hej. Mali sme jedného chalana z Vranova nad Topľou, to je úplne Tam? čistý gadžo. Čo to znamená, že gáčo? Taký proste dedinčan, klasický východňár a to proste, keby ste počuli, z toho sa všetci aj smejú, aj Samotáka, čo bol minulý rok a títo, čo sú proste teraz v Bratislave a tak, to je... Voláme ho Mickey Hric, bol to čistý Mickey Hric. Že čo? Z profesionálov, čo bol Mickey Hric, tak to presne rozpráva, no, takže taký tiež kalávnik. Mickey, jasne, pamätám si. Pali, To si nechávame. ešte raz, naozaj klobúk dole za toto, čo si priniesol nám ukázať a čo si doniesol celému Slovensku, aj s ostatnými 20 plus chalanmi,
klobúk dole, gratulujeme a ďakujem, že si našiel čas a prišiel si nás pozrieť a porozprával nám. Ja ďakujem. Díky moc. Drž sa, veľa šťastia a nasleduj si ten svoj sen. Ďakujem pekne. Díky moc, Palko. A tú medailu môžeme vymeniť za túto čapicu. Dobre. Tuto máš od nás. Dobre, by si mi zlomil ruky. No a my poďme si dať premiérovú typovačku. No a máme tu typovačku s Fortunou. Tentokrát ale ideme typovať inak. Každý z nás, ja a Boris, máme svoj tiket, ako by sme typovali tieto zápasy. Povieme aj náš tip, kurz a koľko by sme vyhrali. Takže ja začnem. Áno, áno. Že kto je z nás odvážnejší, to ukáže. Že kto je konzervatívnejší a kto je odvážnejší. Nech sa páči. Takže tiket Brambor, ja by som typoval takto. Inak povedané, tiket Brambor, zahodené peniaze. No, pokračuj. Musíme ho stále skákať do reči. Máme tu Champions League. Áno. Je to takisto špeciálny zápas a tento špeciálny zápas si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať rôzne poukážky. A Champions League Manchester United, Atletico Madrid, tiket Brambor. Ja by som dával jednotku s kurzom 2,05. Takže na Manchester United. Proti Atletiku Madrid. To by bol môj tip. Dobre, poď ďalej. Hrozný tip inak. Hrozný. No idem ďalší zápas tipovať. Je to Fortuna Liga, skupina o titul. Dunajská Streda hra doma proti Spartaku Trnava. To je zaujímavý zápas. Typoval by som remízu a kurz 3,3. Ja si myslím, že dobre idem na to. S Martinom Škrtelom ste kamaráti, pravda? Áno. Boli ste kamaráti, pravda? Neboli, ako... Ja si myslím, že on by kvitoval tento môj typ. Vonku, že by remíza zobral jeden bod. Stačilo by. Dunajskej, podľa mňa áno. A inak to je ťažký zápas. Dobre, čo tam ešte máš? Champions League, Ajax, Amsterdam, Benfica, Lisabon. Je to druhý zápas. Prvý skončil remízou 2-2. Ja by som tento zápas typoval jednotku na Ajax Amsterdam s kurzom 1,42. Súhlasím s tebou. To je konzervatívny typ, ale ja by som išiel do ňoho tiež. No a tieto tri zápasy, výsledný kurz 9,6 za 30 €, keby som to vsadil, tak moja výherná suma by bola 288,18 €. To si dobre zarobil. Áno, to si dobre zarobil. Fortuna inak počas celého marca všetkým novým klientom dáva stávku bez rizika za 30 €, za 30 € stávkový kredit alebo 30 spinov. A s tými 30 kreditmi alebo 30 eurami ja by som stávkoval nasledovne. Mallorca, Real Madrid. Tu asi bez prekvapenia dvojka. Nie? Aj typol by si dvojku. Dvojka je tam kurz 1,6. Konzervatívny, ale ja som známy tým, že som veľmi konzervatívny. Áno, aj čo sa týka oblečenia. Nie, tam som veľmi primeraný. Champions League, druhý zápas, to je Juventus Villarreal. A je to aj druhý zápas týchto dvoch tímov inak, ktorý sa skončil 1-1. A tu takisto pôjdem konzervatívne. Jednotka s kurzom 1,85. Súhlasíš so mnou zatiaľ? No tak lebo, vidíš, ty so mnou súhlasíš, lebo mám dobré tipy, ja som s tebou nesúhlasil. A súhlasil si so mnou aj ty, no poď. Rozhadzuješ 30 €. Champions League opäť, a toto je opäť druhý zápas týchto dvoch tímov, Lille a Chelsea. Treba povedať, že Lille-Chelsea 0-2 skončil prvý zápas. A tu si nie som až tak istý, ale rozmýšľal som nad tým a predsa len budem, napriek tomu, že vyhrali 2-0 prvý zápas doma, teraz hrajú vonku Chelsea, tak opäť dám dvojku. To súhlasím s tebou. Áno, aj keď vyhrali prvý zápas, lebo tam sa to môže, vieš, že... Ja, Chelsea je... Bombardiáci sú tu. Áno, ale tam tá X-ka sa tak núka, nie? Dobre som spravil. Dobre, už som to spravil. 1,77 kurz. Výsledný kurz mám 5,23. Ty si mal koľko výsledný kurz? 9,6, takže áno, ja mám... Som konzervatívnejší. A s tými 30 €, ktoré som dostal od Fortuny, výherná suma 157,17. No tak ja 288,18, takže samozrejme... Ak vyhráš. Ak vyhrám, tak by som vyhral viac ako ty. Ak? Keby som vyhral teda, tak ťa pozriem na kravičku. Áno? No, to mi stačí. Kálo, zadarmo. To beriem.
Toto bola naša prvá epizóda v druhej sezóne. Tešíme sa, že budete s nami aj pri ďalších, takže máte sa na čo tešiť. Čaute. Čaute.